Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Tam uh, najprv taký jeden v, uh, vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Vladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj naše diváctvo a poslucháčstvo a divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Mám inak reklamácie, že máme zjavne nových divákov a nie všetci rozumejú, že čo je tá čudná dóza medzi nami to je Petrov jadrový kufrík. On už býva hladný takto pred koncom, preto musíme vždy načas skončiť, aby nám nezomral hladom, ale keby sme to náhodou pretože nestihli úťať včas, tak je pripravený otvoriť svoju dózu, rozbaliť svoj lepeňák a zahriznúť sa do ne. Presne tak, je to tu ako taká nemá hrozba Arpádovi, aby láskavo uťal niekedy nekončiacú reťaz svojich myšlienok. Lebo ja som hrozne ukecaný, áno, a neviem, kedy treba konečne zavrieť klapačku. A tú dózu mám priamo vo výhľade. E, tak teda, zase keby sme si boli minulý týždeň, pokecali, že naozaj veľmi dlho, tak e, nemuseli zmeškať krásnu udalosť, do ktorej som sa ja zobudil v sobotu ráno. To bolo smutné, lebo ja som vlastne o ničom nevedel. Ja som bol na nejakom kultúrnom festivale v Dolnom Kubíne, kde sme mudrovali večer na námestí, dobrá partia sa tam zišla s písovateľov a podobne. večer sme sedeli dlho do noci, ráno som ich bol vyzdvihnúť v penzióne, lebo som nejakých ľudí ešte viezol späť do Bratislavy a oni sa hrozne vytešovali. A ja som nerozumel, že čomu sa tešia. Ja som to mal trochu podobne, ale dozvedel som sa to o trochu e, skôr. Totiž e, moja manželka drzo išla na nejakú chatu s kamarátmi a kamarátkami, takže celá starostlivosť o našu početnú rodinu, to je e, o našu dceru, zostala na mne a tá zaspala niekedy až pred 11. Ja som manželku viezol na záhorie, potom som išiel naspäť, potom som sa venoval Anke a teda niekedy o 11. zaspala, otvoril som si správy a Twittery a pozeral som na to ako blázon a ešte v tom čase to všetko vyzeralo, že či to nie je nejaký taký čudný podvod, či je to naozaj vážne mienené. Ľudia, ktorých si vážim a sledujem, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, tak tí boli stále veľmi skeptickí, lebo už teda môžeme povedať, o čom sa rozprávame, lebo to napätie medzi Prigožinom a ruskou vládou, respektíve predovšetkým armádou, to už celé mesiace akože vyzeralo, že ten Prigožin ja neviem, čo urobí, že sa zbalí z Bachmutu a neviem, čo, čo sa nikdy nestalo. Nakoniec vždy plnil želania ruskej vlády v zásade, Takže aj teraz to vyzeralo tak, že to je nejaká čudná psychologická operácia na zmetenie nepriateľa alebo, alebo čo. Ale niekedy, myslím si, že v tomto čase okolo polnoci z piatka na sobotu už aj tí skeptici začali hovoriť, že ale toto nevyzerá ako divadlo. Ja som bol na seba aj trochu nahnevaný, lebo veľmi nekomentujem, hlavne nie teda vojenské záležitosti, strategické tomu nerozumiem, ale sledujem si okolo toho samozrejme všetky tie politické konotácie. Už som bol aj v pokúšení napísať že nejaký taký kratší komentár o tom, že je úplne evidentné, že zase ruský režim až nejak bezhranične pri Gožinovi nedôveruje, že oni ho tam tak udržiavajú v takom stave, že aby bol schopný tam mlieť tých väzňov na fašírku v bojoch, ale zároveň aby sa im úplne nevymkol spod kontroly. Že viacerí analytici to takto čítali, že oni aj preto ho až tak veľmi nevyzbojujú, až tak veľmi nezásobujú. Vždy je tam jedno nejaké napätie medzi pravidelnou armádou a jeho žoldniermi. A plus aj ten režim si uvedomuje, že tak nechceme si tam vychovať Juliusa Cezara, ktorý sa potom vráti do Ríma a prevezme moc. A zrazu to vyzeralo tak, že to nastalo. A ja som mal z toho celkom radosť, už som sa tešil, ako si zbal, že Pukance kukuričné nie, lebo už som videl na internete všade, že na Ukrajine sú vypredané. Takže tie teda nechám Ukrajincom a že si len nejaké čipsy a neálkopivečku a vyložím si nohy a budem to sledovať. No a potom nastal ďalší bizarný zvrat, že ja som písal komentár a chvíľu mi to trvalo. Že zhruba dve hodiny som to klohnil, nahadzoval do systému, odklikol, vydal zavesil na Facebook a prvý post, ktorý sa tam objavil, bolo to, že pred pol hodinou sa to všetko zmenilo. Čiže v okamihu, keď som ja písal komentár, tak to tam Prigožín zabalil a odišiel teda s Lukašenkom že do Bieloruska, obrazne povedané. To ma už aj celkom násrdilo, že, tak, že mohol vydržať aspoň pár hodín. Nech nevyzerám ako úplný idiot. Tiež som bol sklamaný, ja, ja našťastie som si povedal, že ja k tomu nič písať zatiaľ nebudem, kým nebudeme mať niečo rukolapné, lebo som si vravel, že ono by to síce takmer isto bolo vysoko čítané, klikané a tak, ale tieto komentáre mávajú životnosť asi tak, no dobre, niekedy až 8 hodín, ale častejšie 42 minút, v tvojom prípade to bolo o niečo horšie. U mňa to bola, uh, uh, v podstate záporná hodnota, ale zase nie je celkom. Ja som bol v tom komentári opatrný, aby som nejakže úplne nepredvídal, že čo sa z tejto situácie vyvinie a čo sa udeje. Som to tak skôr e, sa snažil vysvetliť tú situáciu, teda, že jeden z tých dvoch to v žiadnom prípade nemôže prežiť. A možno ani jeden, čo v dlhodobom horizonte to tak zrejme aj bude. Ja tu, ak môžem, Niečom by som asi nadviazal, lebo nepísal som komentár, ale písal som si so všelijakými ľuďmi, s ktorými sme to sledovali a krútili pritom hlavami a sme si vraveli, že toto je naozaj do veľkej miery obraz Ruska, taká symbolická ilustrácia toho, čo je to za krajinu. Lebo to, ako sme vlastne boli prekvapení, že tá vzbúra je reálna, aspoň... To asi to už môžeme povedať. Že v nejakej miere nevieme, či chcel naozaj obsadiť Moskvu alebo čo, ale bol to prejav autentickej neposlušnosti, tak sa to asi dá povedať, že v každom inom prípade, nie že by sme to očakávali alebo vedeli, ale nejak zvlášť by nás to neprekvapilo. Lebo veď, keď máš súkromnú akože armádu, ktorá má početnosť, dobre Prigožin hovorí, že 50 tisíc, to nevieme presne, ale sú to desiatky tisíc ľudí. A Ty máš takéto, takúto vojenskú moc na svojom území alebo blízko neho, ktorú ty nevieš priamo riadiť, ktorá sa ti vysmieva, útočí na vedenie krajiny, možno nie je to najvyššie politické v zmysle Putin, ale na armádne velenie a podobne, tak by si nejaký typ sporov asi logicky očakával, že to môže prebublať do niečoho iného a že to napríklad tá krajina nebude tolerovať. Ale keďže hovoríme o Rusku, tak proste tam to takto fungovalo vlastne rok, alebo proste naozaj dlhodobo ten Prigožin rozprával veci, ktoré by sa stali nehorázne a hovorím, mal v rukách obrovskú profesionálnu armádu hrdlorezov alebo skúsených profesionálnych vojakov, aj proste niečo, s čím sa nechceš zabávať. Napriek tomu, vlastne sme to brali tak, že je to úplne v pohode. Tak. Toto je vlastne paradoxné, že nás prekvapila táto vec a teda mňa prekvapila určite, to nebudem tajiť, že, že, že teda nebudem predstierať, že by som také niečo predstieral. No a s tým kamarátom jedným som si písal a on sa ma pýtal, teda, že ako to dopadne a ja, že vieš čo, že v tejto situácii to už proste musia ako autenticky naozaj dohrať. Teraz už po tom, čo, čo si povedali, čo urobili, hej, že sa tam strieľalo, padli nejaké lietadla, naozaj zomreli ľudia, po tom, čo vystúpil Putin a rozprával o zradcoch, ktorí pichli ruskému národu hrdzavý kinžal. Aj nejaký dohrtov. nekompromisný trest tam spomínal. Presne tak. Že potom to už nemôžeš povedať, že á, tak vlastne sme to odpískali a každý si pôjde po svojich a budeme sa tváriť, že sa vlastne nič nestalo, lebo... No čo by si nemohol? Mo no, zjavne môžeš. A a asi za 27 <laughs> minút sa toto stalo a my sme si písali, že vieš čo, toto je naozaj čistý pomerancev. To je taký e, ruský a spisovateľ. A napísal takú knižku, ako to bolo. Že, že všetko je možné a nič nie je pravda. Alebo tak nejako sa to volalo. A to je presne Rúsko, naozaj ty nevieš, čo z toho, čo vidíš, čo je prelud, čo je nejaké klamstvo, čo je autentický prejav lokálnych špecifík. To naozaj v tej krajine je možné úplne hocičo. Ja si myslím, že tam bolo zopár základných faktov, ktorých sa dalo zachytiť. Samozrejme, že aj mňa prekvapilo, keď sa Prigožin pohol smerom na Moskvu. Ja som predvídal, že to neskončí dobre medzi Prigožinom a štátom. Nečakal som, že to príde teraz, alebo ta, takto skoro, a určite nie, že v tejto forme. A hlavne nie s tou rýchlosťou, lebo tam kľúčové je, že mu nikto nekladol odpor z toho aj odvozujem, že buď mal niečo dohodnuté vopred, alebo si niečo dokázal dohodnúť vždy, že priamo na mieste, no minimálne to, že nebudeme po sebe strieľať a zabíjať sa. A potom sa asi veci niekde zvrtli, lebo síce tá rúská armáda ho nechala prejsť, ale zároveň sa k nemu nepridala, nikto ho nepodporil. Ale z podstaty veci toto nemohlo že dlhodobo fungovať v Putinov prospech, lebo zober si naozaj, že elementárna situácia áno, ona vzniknúť môže len v Rusku, ale jej ďalší vývoj je už potom univerzálny, že vezmeš si starého mazaného zločinca normálneho hej, že zlodeja lúpežníka z ktor ktorého si nechal výraz na oligarchu dáš mu do ruky najprv mu dovolíš vlastniť nejakú súkromnú žoldnierskú armádu, Najprv mu ju dovolíš prevádzkovať v zahraničí, ti tam skočím do toho. vôbec, že, že ju môže mať, to je jedno, či doma alebo v zahraničí, že, že, že ju môže mať a teraz, ja si nesom istý, že či, lebo tam slúžili rôzni tí ľudia z nejakých bývalých, že špeciálnych síl ruských a podobne. A teraz ja nie som si úplne istý kvalitou tých, e, lebo tu strašne vzhliadajú takí tí ľudia, ktorí milujú Rusko, takže spec nás a podobne. To sú také, že mýty a legendy okolo toho. E, my vieme minimálne z jedného prípadu myslím v Sýrii, kde dostala veľká sila týchto Wagnerovcov strašnú nakladačku od malej hrstky amerických vojakov, keď tam, lebo oni, oni tam mali nejaké dohody, aby na seba nenarážali v tej proxy vojne, raz sa stalo a naozaj ich tam, že vyhľadili, anihilovali a, a, a naozaj malý počet amerických jednotiek rozprášal, že obrovskú presilu Rusov a nejakých Sýrčanov že vlastne my by sme tie kvality specnázu spoznali v okamihu, keby ich nasadili proti americkým Navy Seals alebo britským SAS, povedzme. Tam by sa ukázalo, že či sú to naozaj takí super vojaci, lebo vieš to, že vraždíš nejakých pastierov v Syrii a v Afganistane, ktorým dali do ruky Kalacha a ukázali, že ktorým koncom to strieľa, no to, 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 je easy, to, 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 sa dá jednoducho. Jasné, že nás dvoch by asi nemali problém zlikvidovať iných bežných civilov, tak ako aj na Ukrajine, ale už na tom kievskom letisku tam neposielali úplne že bežné jednotky. To bol tiež že akože, špeciálny výsadok, ktorý mal obsadiť to letisko, no a nedopadlo im to úplne dobre. Ale, ale napriek tomu teda oni mu ešte dávali ľudí, ktorí v rámci toho Rúska sú, že to kvalitnejšie. A potom mu doplnili stavy, že najhoršou zločineckou spodinou, ktorú povyberali z basy. Čiže máš zločinca, profesionálnych vojakov, ktorí vedia minimálne tých ostatných zločincov, že vycvičiť a veľkú hromadu, že vrahov, násilníkov, e, proste, no, že najhorší odpad spoločnosti a ešte ich na svoje pomery kvalitne vyzbrojíš. Čo by sa mohlo pokaziť? you mm -hmm. s tomto s tebou súhlasím. Za normálnych okolností by som si toto isté vravel, ale proste v tom Rusku, v tej prazvláštnej krajine s rôznymi, teda zvláštnymi podmienkami, vlastne som si túto úvahu ani nepripúšťal. Si to možno ja teraz interpretujem ako, ako slabosť. Za normálnych okolností by som si vravel presne to isté, čo ty, ale v Rusku sme si na to zvykli, že takto to proste je a nikoho to nevyrušuje. Jednu poznámku som mal k tomu, čo si vravel. Ja nie som odborník na vojenstvo, ale nedávno som prekladal jednu knihu, ktorá sa týka práve tejto témy, volá sa Putinové vojny, v relatívne dohľadnom čase vyjde. Tam sa venuje v jednej časti aj tomu incidentu v Dair-Aur-Zaure. Nemá som ani ambíciu si zapamätať názov lokality. Ja by som si to tiež nepamätal, keby som to nedávno neprekladal. Je tam zaujímavé to opísané a odporúčam každému, koho to zaujíma, aby si to Bars prečítal. Akurát, podľa mňa si trošku nespravodlivý voči rúským príslušníkom SpecNAS, keď ich prirovnávaš k Navy Seals alebo SAS. SpecNAS nie je ten typ jednotiek, kde sú naozaj the best of the best. To nie je taká elitná... Jednotiek SpecNAS je relatívne veľké množstvo. Oni sú zaradení aj v rôznych zložkách rúských ozbrojených síl, či už pozemnej armáde, námorníctve, letectve a podobne. Takže toto nie je férové, ich sú naozaj vlastne, povedal by som, že 10 000, kým príslušníkov jednotiek Navy Seals alebo SAS, tak tých hrátaž možno na stovky, predpokladám. Toto sú naozaj že absolútne elitní páni, možno aj dámy. Rusko, myslím si, že tieto absolútne elitné jednotky v súčasnosti ešte len vlastne vytvára s perspektívou a aby také super jednotky mali. Čiže to, toto som len chcel uvieť nápravu mieru, že späť nás... No nebolo by to férové porovnávať. No, tak to je, že e, rádovo lepšie ako tá regulárna armáda, ale... To, bez pochyby, to, ja to, no. to som chcel tým veľať, že to, to neznamená, že je nejaký že super kvalitný. A e, oni pokiaľ viem, nejaké také, že veľmi špičkovo vytrenované jednotky majú iba v rámci svojich spravodajských služieb na rôzne špinavé operácie, čo sú potom rádovo, že možno že desiatky ľudí, ktorí sú schopní že operačne niečo vykonávať. A áno, britské a americké tieto super jednotky sú, že oni sa rátajú na stovky kusov, ale sú schopné paralizovať celé armády menších krajín veľmi presnými operáciami, hlavne bez toho, aby vraždili civilov, kdežto ten rúsky vojenský úspech, tiež nie som teda, že odborník na vojenstvo, ale to je ľahko čitateľné, že on stojí na tom, že maximálna brutalita a krutosť aj voči civilnému obyvateľstvu a šírenie hrôzy. V tejto vojne to tak naozaj vyzerá, aby sme... teda, Pardon, v Gruzinsku, ani v Čečniasku to nebolo inak. Lebo kládli odpor, áno, máš pravdu. Ke keď niekto o, kladie relatívne úspešný odpor, tak sa pristúpi k týmto metodám. V Gruzinsku to bolo v zásade inak, oni tam nosiahli tam, tam to, bolo to, to, čo potrebovali. to bolo pomerne jednoduché, lebo tam nikto nemal kapacitu klásť odpor. V zásade tak nejako. Hoci opäť v knižke pána Galeotyho sa tiež čitateľ môže dočítať, aké sprostosti tam Rusi boli schopní narobiť, že, že vzhľadom na to, aká to vlastne mala byť jednoduchá operácia, tak tie straty boli privysoké, ale už si nebudem robiť reklamné okienko. Keďme... Marka Galotio môžem aj ja veľmi odporúčať, či už píše o ruskom organizovanom zločine alebo o ruských vojnách. Je, je to jeden zo špičkových odborníkov, ktorý tam hlavne veľmi dlho žil a má tam výborné zdroje a veľmi dobre pozná krajinu a vzťahy a mentalitu. Presne tak. Keď sme pri tom pri ja som chcel ešte prejsť k takej, hmm, povedzme, vnú, vnútornému presahu tejto témy, pretože sme chvíľu čakali, čo teda bude rozprávať slovenská piata kolóna na Margo týchto udalostí a oni, ak ich stelesním tú piatu kolónu do osoby Eduarda Chmelára, tak prišli s takou inovatívnou myšlienkou, že vlastne buďte radi, že tam je Putin, pretože všetko ostatné je oveľa horšie. Ja, ja nemám rád tie, tento typ prirovnaní, ale budem citovať pána Chmelára, pretože on to tak napísal, respektíve občana Chmelára, ako ma upozornili niektoré diváčky a posluchačky, ktorý povedal, že to sú mokré sny západu, že tam proste vyhrajú nejakí liberáli a že to bude liberálna krajina demokratická západného strihu, že to je nezmysel, tak aby sme si nerobili ilúzie a že vlastne ten Putin je ešte dobrý. A vtedy som sa aj trochu najažil, lebo to je naozaj oni, aspoň teda priemenšom mne, ja nemôžem hovoriť v mene celého západu, ale priemenšom pre ľudí, ako ja platí, že ja si naozaj nemyslím, že sa niečo také v Rusku udeje, ten, ten pozitívny vývoj. Ja si to vlastne, a nie že neželám, ale je mi to plus-minus jedno. Je mi to úplne fúk, áno, však to je ich krajina, nie moja. Presne tak, v zásade, po tom, čo napáchali v uplynulých rokoch, to, tak v podstate s dávkou preháňania, že nech si tam majú aj znova gulagy, nech tam majú v zásade oci čo, len nech zvyšku sveta nerobia zle. Budem o niečo radšej, ak tam tie gulagy mať nebudú, ale ja by som urobil veľmi jednoduchú paralelu, že čo je v tomto podľa mňa postoj toho racionálneho západu, alebo čo by mal byť postoj toho racionálneho západu, to je veľmi podobné ako ten avizovaný zápas v klietke MMA medzi Elonom Maskom a Markom Zuckerbergom, že ak sa tí dvaja postavia do klietky a začnú sa mlátiť, ideálne, že bez rukavy sa s boxermi na rukách, žiadna rana nepadne vedľa, každá jedna rana bude užitočná. Povedal A to si je to, je presne Putin, Prigožín, čím viac škôci medzi sebou oni dvaja, alebo teda by si boli medzi sebou oni dvaja napáchali, tým lepšie pre Západ, pretože tým je Rusko slabšie. A už v tomto okamihu ho veľmi oslabili e, vôbec vo vnímaní sveta. Putin dnes vyzerá ako e, hľadám terminológiu, ktorá je použitá, použiteľná v podcaste. No, každopádne ako nie najmladší človek, nie najbystrejšieho umu a nie práve výraznej odvahy. A nie najväčšej sily. Dostaneme sa k tomu, len toto som chcel ešte dopovedať. Ja som to tu už asi rozprával aj v minulosti, pretože tie vnútorné rozpory a tie konflikty ja osobne považujem za osožné, lebo môj oblúbený historik sovietského zväzu, respektíve Ruska, nejaký Stephen Kotkin, tak on má teóriu a mne sa páči, tak uh, ju tlmočím, kade chodím, uh, že Rusko, respektíve sovietský zväz prehráva vojny vtedy, keď sa rozpadne mocenská štruktúra, keď padne vláda. To neznamená, že potom príde niečo lepšie, ale jednoducho tú vojnu v tej chvíli prehrá, pretože sa konštitúje nová moc a v tom, v tom čase a priestore nie je sila na to, aby sa udržiavala tá vonkajšia vojna, napríklad aj preto, že tá nová moc s tou vojnou toho toľko nemá, nemá tam také záujmy v tom pokračovať. A nemusí mať na to a samozrejme ani kapacity, pretože veľakrát si sa ocitol v mocenskom zápase. Samozrejme, najkrajším príkladom je Prvá svetová vojna versus Druhá svetová vojna. Aspoň pán Kotkin túto alúziu, teda to, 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 toto garde používa. Má takú krásnu dlhú prednášku, kde zamýšľa nad tým, že prečo Sovjetský zväz neprehral s Hitlerom a prechádza tam jednotlivé aspekty a nakoniec skončí pritom skrátka, jednoducho preto, že sa nezrútila v Moskve moc neboli od toho ďaleko, ale proste sa to nestalo. No, čiže keď ja sa v tomto kontexte dívam na Rusko, sú tam samozrejme rôzne ohľady a tak, ale pre mňa je dnes absolútne kľúčové, aby Rusi prestali vraždiť na Ukrajine a to sa v zásade nedá dosiahnuť bez toho, aby sa v Rusku nezrútila moc. Ona sa možno zrúti predtým alebo potom, ale tieto dve veci sú podľa mňa spojené nádoby, takže tam ja vlastne nemám nejakú zvláštnu dilemu. Na to som malo arvidovaný, lebo som sa náklad škriepil s Kotkinom a ani nemám tú ambíciu, lebo znie to ako e, veľmi e, priateľná teória. A ešte otázka možno následku, príčiny, ale tak on to má určite viac do hĺbky naštudované ako ja, čiže mal, niečo, by, mal by vedieť, že, že čo bolo následkom a čo príčinou, no, že či to zrútenie sa mocenskej štruktúry, to, že prehrali vojnu, alebo to, že už prehrávali vojnu a v dôsledku toho sa zrútili aj mocenské štruktúry. Preto ja proste vravím, že sú to spojené nádoby. E, ale e, sa, samozrejme, že vojna, dokonca aj úspešná vojna, úplne neprospie vo vnútorným pomerom v krajine, a práve v tom je Prigožin taký užitočný, že vieš si predstaviť mieru paranoje v tomto okamihu v štáte, a ešte v takom štáte ako Rusko, kde nikto nemá k dispozícii žiadne fakty, že kto s ním bol spojený, kto s ním mohol byť dohodnutý, na čom s ním mohli byť dohodnutí a išiel on naozaj Putinovi po krku, alebo to bola nejaká iná hra. A ich krásne zožerie práve táto ich vnútorná paranoja, lebo keď nikto nikomu neverí, nikto nie je schopný s nikým spolupracovať efektívne a kooperovať a potom systém kolabuje samozrejme. Čiže z tohto pohľadu je prigožin pre nás veľmi užitočný idiot. A zároveň je veľmi užitočné, že je idiot, lebo tým, že sa do toho dobrodružstva pustil a potom z neho zútekal, tak on je, ako je... Je možné, že sa ho niekedy niekto nejakým spôsobom ešte pokúsi využiť, ale to už nie je ten Prigožín, ktorý bol predtým. A jeho postavenie je značne otrasené. Podľa mňa si nemôže byť istý žiadnou šálkou čaju. Nemyslím si, že by sa približoval k oknám na vysokých poschodiach v tomto okamihu. Je si vedomý toho, že prekročil nejakú hranicu a že za toto sa mu naozaj v Kremli poďakujú tí, ktorí rozhodujú o veciach a on podľa mňa takisto v tej paranoji nebude vedieť, že kto je jeho priateľ kto je jeho nepriateľ a na koho sa môže spolahnuť a na koho nie. Čiže ja si tak môžeme, dúfam, že by sme si ho mohli tak pomaly odškrtnúť, že OK, o jedného zločinca so súkromnou armádou na svete menej potenciálne. Ešte, ešte tam nie sme, ale dúfame, že to teda spieje k tomu. Lebo toho človeka naozaj, keď vypadne z okna so šálkou čaju v ruke, tak spoločenská škoda ako taká nevznikne. Ak si bude chcieť ruský štát túto špinu upratať, mali by sme mu držať pálce. Môžem? Ja mám k tomu jednu vec. My sme, ke, keďže tých informácií je strašne málo, my v skutočnosti vlastne ani nevieme, či Prigožín zutekal. My nevieme, za akými cieľmi do toho išiel, o čomu... E, o, o čo čomu vlastne v skutočnosti išlo, akú cenu si vypítal za toto, lebo v podstate už len to, že ho ak aj zutekal, ale zutekal teda so zdravou kožou a aj k tomu vlastne musel to ruské vedenie nejakým spôsobom prinútiť. On musel mať v rukách žetóny, aby si vyjednal, keď už nič iné, tak to, že ho na mieste nepopravia. Hej. To odhaluje ale tú slabosť toho režimu, strašnú, keď režim na niečo také prinúti, zvlášť, teda potom, čo on tam premašíroval neviem koľko sto kilometrov, potom, čo narozprával a potom, čo narozprával Putin, že, že tých zradcov e, treba eliminovať a potom pristúpi na takýto, no pri najmenšom kompromis. My nevieme napríklad, či si Prigožin k tomu ešte nevypýtal 27 miliard e, dolárov na dôchodok. Nevieme, myslím si, že skôr nie, ale, ale, možno, že áno. No a na toto, keď sa dívajú pozorovatelia, či už vnútorný, alebo vonkajší, čo je špecifická kategória, možno sa k tomu dostaneme, tak musia mať ten typ pocitov, ktoré si opísal, že absolútnu neistotu, čo je toto za režim, kedy sa objaví niekto druhý, ktorý si napríklad povie, že aha, tak toto je napríklad že použiteľná hra, keď to nevíde, ešte sa dokonca z toho dá vyjsť so zdravou kožou, pri najmenšom bezprostredne, to je vlastne ako keby otvorená ponuka, že poďte do toho, čo vytvára samozrejme obrovský stres v tom režime a, a, a podnecuje špecifické motivácie aktérov. A potom návonok, tu vidíš, že to Rúsko vlastne v skutočnosti prestalo byť tým, čím ono vlastne obhajovalo svoju existenciu. Oni, okrem iných vecí, sa tvária, že oni sú zásadný pilier medzinárodného poriadku a bezpečnostnej štruktúry. To bola jedna z vecí, ktoré, s ktorými Putin prichádzal v tých 2000 rokoch, že on chce mať to miesto za stolom, aby sa nedohadovali veci bez Ruska. O, oni možno veľakrát ani neboli že proti záujmom Ruska, ale on chcel mať to miesto za stolom. Ja tu musím byť, pretože bez Ruska sa jednoducho nedá robiť bezpečnostná architektúra sveta. V nejakých veciach to vlastne ako keby sa aj z časti potvrdilo. Hej, Afganistan, Irak, špecificky Afganistan, tam Spojené štáty sa opierali o, o relatívne veľkú pomoc Ruska v Sýrii tým, že tam napríklad mali silu dojsť a, a, a zvrátiť tú hru, ako bola nastolená. No ale teraz a ešte máš príhraničné oblasti Ruska, kde, kde majú oni úplne svoje špecifické záujmy, oni tomu hovoria, blízke zahraničie a v skutočnosti chcú povedať, že to, čo bolo Sovietským zväzom a malo by byť e, Ruskom, tak ako keby zaručujú bezpečnosť arménska, aspoň sa tvárili, to sa zrútilo. Stredná Ázia tam podľa mňa akože Rusko vlastne prestane existovať, prečo by Čína tam prihliadala od dnes na akékoľvek záujmy Ruska atď. a tak ďalej. A toto všetko prispieva k tomu, že keď Rusko stráti právo byť tým, čím je, alebo čím chce byť, tak sa so stane niečím iným. No, Rusko sa stále cítilo ako svetová veľmoc a práve prestáva byť aj regionálnou, povedzme to takto zjednodušene. To Ešte to je silné. Len prestáva. Ak skolabuje a rozpadne sa, tak prestane byť regionálno veľmocou. A toto je, ja chcem veriť v tento vývoj. Ja viem, viera patrí do kostola, ale aj tak v neho Toto chcem je skôr aspekt viery. Rusko s tou svojou hospodárskou a vojenskou a demografickou a tak ďalej silou, ono nie neprestane byť regionálnou mocnosťou. Každé sa môže rozpadnúť na malé kniežatstva, ktoré samé o sebe nebudú veľa znamenať. A ono to je, toto je naozaj... Ja to teraz čítam tak, že naozaj stále vidíme pred sebou to cárske Rusko, kde sa to volá trochu inak, ale štruktúra moci je veľmi podobná. A potom ten Prigožin je naozaj taký vzbúrený bojar, ktorý sa narodil ako sedliak, ale svojou, svojimi schopnosťami sa vypracoval do šľachtického stavu a potom sa postavil proti imperátorovi, pretože už v seba uveril. Navyše, to celkom korešponduje s tou zločineckou mentalitou a vôbec s mentalitou v Rusku, že život je hra s nulovým súčtom, že všetko, čo ktokoľvek iný dosiahol a to nemusí byť len majetok, to môže byť, že spoločenské postavenie, status, honor, sláva, akýkoľvek úspech, to všetko on získal na môj úkor. A ak mu to dokážem zobrať aj za použitia, že veľmi nevyberavej, hrubej fyzickej sily, tá spoločnosť to akceptuje, že tým pádom je to moje. Že, vieš, tam... tam to, to, je trochu aj náš problém na Slovensku, len u nás sa pritom nepoužíva hrubá sila. Ale to je tá akceptácia korupcie, povedzme, alebo tá akceptácia krádeže. Že tu keď si všetci vedia, že si si nakradol, ale máš a nikto nespochybní, že je to tvoje. Všetci to akceptujú v Rusku. Takto spoločnosť akceptuje, že niekto sa naozaj prevraždil až na samý vrchol, a oni to neberú ako, že, sa, že ho to vyčlenuje zo spoločnosti. Nie práve naopak, ho to stavia vyššie v tej pyramíde a hierarchii. A však práve Mark Galauty napísal skvelú knihu o ruských boroch v zákone, to sú takí tí zločinci, ktorí naozaj žijú podľa zločineckého etického kódexu a podľa zločineckých zákonov. To prigožine nebol, ako v podstate že takí tí naozaj vory by ním pohrdali, lebo on bol iba taký obyčajný v podstate blbeček, ktorý lúpil, kradol a potom predával hot dogy a vyšplhal sa. Ale on nejakú tú zločineckú mentalitu svoju má. Tá zločinecká mentalita mu hovorí, že aha, tam je veľký trezor a ten, čo ho má strážiť, mi povedal, že je nestrážený, no idem ho vybrať. A potom, keď si vo vnútri, tak zistíš, že aha, tak tam predsa sú nejaké stráže a teraz je po mne. A to si predstav, že niekto príde a povie, že vieš čo, nechaj tam ten lup, choď preč a my ťa tu hneď na mieste nezastrelíme. No, no nevezme to. Že to. To mohlo byť aj takto banálne. Áno, mohlo to byť úplne ociak. A, a treba dúfať, že sa naozaj režim sám teraz úplne zvnútra že rozvráti, aj v dôsledku tejto udalosti. Ja si myslím, že tam je ale silnou brzdou to, že práve tým, aká je to naozaj pomaly feudálna štruktúra moci, to je tá klasická hra o tróny, že keď, keď nebude Putin z akýchkoľvek dôvodov aj vrátane prirodzenej smrti tak sa začne naozajstný boj o to, že kto bude ďalší cár a tí uchádzači ktorí neúspejú to, to nebude, že im povedia, že no dobre, tak my vám zavoláme a už im nikdy nezavolajú Tí, tí budú všetci mŕtvi na konci tej hry a možno budú mŕtve aj ich rodiny a psi a mačky a susedia, lebo to sa v Rusku tak robí že že keď neúspeješ, tak že buď, buď si úplne hore, alebo nie si. A podľa mňa sa v tomto okamihu ešte nikto necíti dostatočne silný na to, aby si bol istý, že on tú hru vyhrá. Preto sa do toho nikto netlačí neherne a nikomu sa do toho zatiaľ veľmi nechce. Lebo potom, zvlášť teraz, ako sa ukázalo, že nakoľko je ten Putin reálne slabúčký, že ako on už ani nevie udrieť pesťou po stole, tak aby niekoho na tom stole aj rozpučil pesťou, že už by tak búcha na prázdno, je podľa mňa nevyhnutné, že ho niekto vyzve a pokúsi sa ho odstrániť, ale je otázka, že či je tam hráč, ktorý si verí na toľko, že naozaj, že si je istý, že víťazom tejto mocenskej hry bude on, alebo všetci vyčkávajú, že kto začne a potom sa pokusia využiť slabosť ostatných. Tak to bude podľa mňa, my, my to, nám to má najviac mrzí, že my to neuvidíme zvonku, lebo to bude celé za oponou, ale tu by mohla byť hrozná zábava sa na ten boj dívať zblízka, vieš, ako sa tam navzájom eliminujú, podrážajú, zabíjajú, vyvražďujú. Chápem, ale možno o tom o 50 alebo 70 rokov vzniknú výborné filmy, na ktoré sa budú pozerať naše deti alebo vnúčence. Pozri sa, tak my sme si mohli pozrieť, ako sa volal ten film Zabili nám Stalina, alebo tak nejako, čo je zábava. Nie, nie to Toto bolo práve o bitke v Politbire, kde nakoniec to vyhral Hruščov. Len... No, ja by som si to vedel hrozne užiť, pretože to je presne to, že nikomu nemusíš držať palce, respektíve ich držíš všetkým. Veď, no, myslím si, že tu už by sme ďalej fabulovali viac ako, ako obyčajne a máme ešte ďalšie témy, čiže ak Ešte nemáš máme niečo zabaviť za dnes pred sebou. Pre, presne tak. No, asi to môžeme zhrnúť, že keby sme touto tému neotvárali, mohla to byť aj dobrá správa na záver. Veď možno ešte aj stále môže byť aj jedným slovkom. A budem, budeme sa tešiť aj na ten zápas v klietke medzi dvoma gigantmi technologického biznisu. Dúfam, že už keď to takto slúbili, že neuhnú. Ja, ja si myslím, že áno. Uhol aj náš parlament, aby som použil najlepší oslý mostík v dejinách, ktorý ukončil poslednú riadnu schôdzu v tomto volebnom období a mali sme tam pff, rôzne udalosti, či už priamo v parlamente alebo v jeho blízkom okolí. Rozmýšľam, od čoho začať, asi teda od toho samotného ukončenia schôze. Ono sa to tak odrazu udialo. naozaj tam nevieme presne, čo sa stalo, ale našlo sa tam dosť ľudí, ktorí si povedali, že dobre, tento parlament už bude schváľovať len ďalšie a ďalšie sprostosti. Takže dnes, tuším, vtedy to bolo do 21.00, prerokujeme, odhlasujeme a, čo sme neprešli, tak k tomu už sa asi nedostaneme. S čím súhlasili skoro všetci asi s drobnou výnimkou Igora Matoviča a jeho okolia, pretože oni tam asi mali najviac zákonov v druhom čítaní a im sa to zdá veľmi, veľmi nespravodlivé. Dokonca až v miere, prepať posledná veta, že Igor Matovič sa asi prvý raz tak vážnejšie osopil na Borisa Kolára, a povedal, že ho podrazil podľa Matovičovej interpretácie preto, aby sa udržal v kresle predsedu parlamentu a že on teda toto považuje za veľké sklamanie. Ja by som bysme... chcel doplniť, že aj e, demokrati sa veľmi ostro ohradili. A hoci tak vyzerajú, to už nie je oľano. Ešte raz a pomôcť Hoci tak pôsobia, už to nie je Oljano. Dobre, aby tam, som bol presný, áno. Vidíš tam občana Hegera e, pobúreného a vidíš tam občana Šaligu pobúreného, ktorý je síce zo strany bez ľudí, ale vieme, že viac menej tlačil tú káru plnú bolesti spolu s Oljano e, relatívne poslušne po väčšinu času. E, ja som sa veľmi dobre zabával, musím povedať, keď táto situácia nastala. Špeciálne som si vychutnal práve ten briefing demokratov. To mi môžeš aj interpretovať, pretože ja sa priznám, že asi som ho nevidel. Viem, že aj oni tam mali boli nejaké veľmi, zákony, ktoré ktorým veľmi, sa nedostali. Boli veľmi úbolení z trestného zákona, že ten bol teda riadne pripravený, odpripomienkovaný, prerokovaný v prvom čítaní s dostatočnou časovou lehotou a teraz ho takto spláchli. No už to, to môže byť ľúto a smutno, ale mali na to naozaj dosť času, aby tento typ zákonov schvaľovali. Nie som si istý, či v tomto období je, vhodná, je vhodný čas na, na schvaľovanie takýchto dôležitých zákonov. Ja si myslím, že na to by keď tak mal dostať mandát nový parlament a prijímať ďalšie veci. Takže ja to skôr vnímam skôr ako dobrú správu, že sa táto schôdza skončila a, a, že sa vytvorila pri najmenšom nádej, že už nič ďalšie tento parlament neschválil, lebo ak niečo schváli, tak väčšinou nejakým spôsobom ohrozuje buď fiškálnu kondíciu štátu, dobré mravy alebo naše psychické zdravie a tak podobne. Ale zďaleka nemáme podľa mňa istotu. Oni, mnohé médiá, skoro ako hotovú vec rozprávajú, že týmto rokovanie parlamentu uh, skončilo a už sa nič neschváli. Ja som v tom oveľa opatrnejší. Ja som ten parlament zvnútra videl a viem, že on môže urobiť naozaj v zásade, hoci čo, ja mám obľúbený citát istého bývalého poslanca za z Tibora Sabaja, Keď som bol ešte vysokoškolák a boli sme na návšteve v parlamente, tak on sa nás ujal a s takým príslovečným svojim humorom nám povedal, že rád vravím, že parlament môže robiť všetko okrem detí. Niekomu sa to zdalo viac smešné. Inému menej, ja som si to zapamätal a to v tomto naozaj... Okrem toho by som už e, bol opatrný aj na, na to okrem detí. Dostaneme sa k tomu. Stačí 30 poslancov, tí si môžu úplne hocikedy zvolať schôdzu, aj predseda parlamentu môže hocikedy zvolať schôdzu. To je, je pravda, že v letnom období je to kvapku iné, aj Treba. Ak sa nemýlim, idú akože vypnúť hlasovacie zariadenie, takže by sa im to ťažšie rátalo tie hlasy. Nestačí zvolať, ešte treba aj otvoriť. Že potrebuješ ju... dostatok poslancov na to, aby vôbec schválili otvorenie schôdze a program. Čiže... Sa prezentovali. Áno, áno, to potrebuješ, ale veď to isté platí aj pri tých zákonoch. A ak ty máš dosť ľudí na to, aby schválili zákon, tak mal by si mať dosť ľudí aj na to, aby, aby si otvoril schôdzu, schválil program a, a, potom aj jednotlivé body v agende. Ja by som za pokúsiť sa kompromisne povedať, že máme celkom dobrú šancu na to, že tento parlament už nevystrojí žiadnu fatálnu sprostosť. Uf. Nemáme istotu. To teda... ale, ale šance stúpajú týmto samoukončením činnosti. Samozrejme, naozaj, zvlášť tesne pred voľbami ešte nevieš komu čo napadne, že by mohlo byť zaujímavé. Len zároveň, vieš, komukoľvek z nich čokoľvek napadne, že naozaj spektakulárne, tým ostatným sa to podľa z princípu už tesne pred voľbami nebude páčiť, že nebudú mať snahu mu v tom pomáhať. Čiže ja, ja by som nestavil veľkú sumu na to, že už sa nikomu nepodarí prepasírovať nejakú úplnú zvrhlosť, ale Keby som musel staviť, stavil by som skôr na to, že už nie, ako na to, že sa ešte niečo stane. Príde mi to ako keby len, že viac pravdepodobné, že už nie. Chápem, ja len spomeň si naozaj, čo sa dialo pred tromi až štyrmi rokmi, pred uh, poslednými voľbami, keď naozaj niekoľko dní, doslova niekoľko dní pred voľbami uh, schválili tie 13. dôchodky. Áno, nebol tak atomizovaný parlament ako teraz. Pripúšťam, že o niečo menej, ale tiež sa tam našla relatívne široká hlasovacia koalícia a aj teraz pred voľbami budú mať ľudia, mám na mysli politikov, nejaké záujmy, budú sa chcieť nejako prezentovať pred voličmi a Igor Matovič už sa vedel napríklad dohodnúť na všeličom. On to, ako vie byť kontroverzný a a rozdielovať ľudí a spoločnosť, tak keď mu o niečo ide, on vie byť vlastne aj veľmi konštruktívny a hľadať zhodu. A nemusí to byť on, tá sa tam môže nájsť aj niekde inde. Isté pozitívum, to je síce technikália, ale treba to podľa mňa povedať, čo, ktoré im bude brániť v tom random schvalovaní nehoráznosti, je to, že už nemá nikto v rukách vládu. Tým, že máme tú prezidentskú vládu, pretože len vláda môže do parlamentu predložiť návrh na skrátené legislatívne konanie. To si parlament sám nevie odhlasovať. On síce to schvaluje parlament, potrebuješ na to, ak si dobre pamätám, buď tvrdých 76, ale jednoducho väčšinu v pléne, ale ten návrh musí schváliť vláda. A myslím si, že v tomto si môžeme byť pomerne istí, že vláda ľudovíta Ódora žiaden takýto návrh do parlamentu nepredloží, nech o to bude hociaký poslanec alebo poslanci prosiť hociakým spôsobom. Neviem, či si teraz veľmi nepodcenil poslanca Vetraka. Pripúšťam. On podľa mňa dokáže urobiť skrátené legislatívne konanie tak, aby, skrá... aby sa tak nevolalo a zároveň, že vie, že v priebehu dvoch hodín odbil celý proces riadny, ten legislatívny pripúšťam, čas... povedzme časopriestorová anomália. My sme tu vlastne strávili pol roka, vám sa to zdalo ako dve hodiny. Mm. Čokoľvek si už viem špeciálne u neho predstaviť, že takú je to šéf ústavnoprávneho výboru. No, tak, Aha, tam mi len tak do vetra. Keď on povie, tak pláti, bodka. To, neviem, nebude sa tu s ním nikto škriepiť o tomto hádam. Ale mám taký také dva postrehy iba k tomu, čo si hovoril, jedno, že áno, že súhlasím s tým, že Igor Matovič je ochotný a je veľmi draho platiť za politické dohody, pokiaľ mu na niečom veľmi záleží, avšak principiálnou podmienkou je, že alebo prvou podmienkou je, že nesmie to platiť zo svojho. To a vtedy je ochotný platiť aj draho. A druhá, teraz som si to normálne ja sám takto zavolal. A nie, už viem, tak na sociálnych sieťach sa ma viacerí ľudia pýtali, že prečo má vlastne ten parlament v lete, že dva mesiace prázdnin. Je to hrozne jednoduché, pretože občan si zaslúži aspoň dva mesiace v roku mať nejaký pokoj. A krátke obdobie, keď, keď aspoň podmienečne môžem mať pocit, že nie je ohrozená jeho sloboda, majetok ani život. Chápem, že to myslíš z časti zo žartu, ale ja toto sa s tým stretávam často, tak môžem aj vážnejšie sa k tomu vyjadriť. Podľa mňa to všetko pramení z nejakej takej zlomyselnosti občanov. Hej, že ja chodím do práce a, a mám toľko a toľko dovolenky, tak prečo oni majú proste, že cez leto dva mesiace, pričom by tam, ja neviem čo. No, však nie sú učiteľia. Mo moja prvá otázka je, že... A akože keď zasadá parlament, tak sa tvorí dobro? Akože to je, že čím viac tam sedia a odrokujú, tak tým je Slovensko blahobytnejšie, slobodnejšie a tak ďalej. Myslím si, že nie veľakrát platí právý opak. No to bola presne moja pointa. A ďalej poviem, že oni vždy no vždy, teraz máme trochu výnimku, ale na základe nejakej politickej dohody, v parlamente sa vždy prerokuje to, čo sa prerokovať má. Proste to, čo tam predloží vláda, to, čo predložia poslanci, tak oni to proste prerokujú. Tak oni by samozrejme mohli mať tú schôdzu aj uprostred júla alebo augusta, ale proste celkový objem tých zákonov bude proste vždy rovnaký. No tak budeš mať menej bodov na schodzi v septembri alebo v októbri a tak podobne. Čiže tam, aj keby sme pripustili, že tým zasadnutím sa tvorí dobro, ono sa ho vytvorí proste rovnako bez ohľadu na to, kedy tie zasadnutia budú. Ide akože len o to, aby ľudia mali dušu na pokoji, že o, oh, tí uh, lempli nemajú teraz prázdiny. No a potom ešte posledná vec. Uh, Normálny občan si môže vybrať v zásade, kedy pôjde na dovolenku, kam pôjde na dovolenku, jeho miesto sa dá nejakým spôsobom zastúpiť v práci. V parlamente to tak nefunguje, preto to funguje spôsobom ako niektoré veľké hospodárske prevádzky, že proste urobíš celozávodnú dovolenku. To znamená, že tí poslanci väčšinou musia byť pripravení rokovať vlastne hocikedy počas celého roka, no ale proste v lete to na nejaký čas zavrú a oni sa rozutekajú. Väčšinou to ani nie sú celé dva mesiace, lebo máš výbory a bárs, čo tento rok to bude osobitne platiť podľa mňa kvôli, kvôli voľbám, ak aj nebudú sedieť v parlamente, tak budú vykonávať iný typ politickej činnosti. Čiže pri všetkých výčitkách, ktoré ja môžem mať k slovenskému parlamentarizmu, tak toto k ním naozaj nepatrí. Ja by som to možno ešte jednoduchšie vysvetlil. Poslanec nie je zamestnanec, nechodí do práce pondelok až piatok od 8. do 4. Ja tak uh, už toto prirovnávanie k zamestnancovi, to, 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 to asi je málo veci, ktoré neznášam viacej. A naozaj, ak parlament nerokuje v lete dva mesiace, to neznamená, že urobí, tak ako si myslel, že to neznamená, že urobí menej práce, ako by urobil, aj keby tam boli permanentne 12 mesiacov, lebo jednoducho, áno, koľko návrhov zákonov predložia, toľko by mali prerokovať a schváliť alebo zamietnúť. Avšak práve teraz sme videli tú výnimku, že si povedali, že nie, tohto bulšitu sa už ani my nedotkneme dokonca, ani trojmetrovou tyčou. A to teda je čo povedať vzhľadom na to, že čo všetko tam schválili. Ako môžeme už 3 hodiny telesnej napríklad. 3 hodiny telesnej to je tak môže. čarovne bizarná záležitosť, že to sa nedá obísť. Poprvé, kde prišli slovutní zákonodarcovia na nápad, že oni by mali školám určovať doslova, že z ktorého predmetu sa má koľko hodín odučiť. Akože koľky z nich vyštudovali pedagogiku a majú urobenú skúšku z nejakej didaktiky, alebo že vôbec vedia, že čo sa v tých školách robí a akým spôsobom. Okrem toho, že tam chodili a... Kto vie, ako veľmi dávali pozor na to, čo teraz vystrájajú, teda, že či im tá škola vôbec na niečo bola. Že... Možno, že preto má každý pocit, že je expert na školstvo, lebo chodil do školy. To, nie som si istý, či je to takto. No oni sú Ale... jednoducho poslanci, oni schvalujú zákony a podľa zákonov sa riadi pri najmenšom náš štát, tak jednoducho im z toho vypadlo toto. Tak si povedali, veď keď my môžeme schváľovať medzinárodné zmluvy o, o love tresky v Severnom Atlantiku, tak prečo by sme sa nemohli vyjadriť k tomu, koľko majú školáci mať hodín telesnej. To je, oni podľa mňa nerozlišujú príliš medzi politickým aspektom a odborným. Že samozrejme existuje nejaký politický aspekt, ktorý vytvára nejaký pôdorys, ale potom už konkrétne naplňanie niektorých spoločenských sfér prináleží odborným fóram, tak to povedzme. V tomto prípade napríklad ministerstvu školstva. Ehm, mne, Alebo samotným školám. Ako, dobre, ja rozumiem, že e, Karola Kučeru počas celej jeho profesionálnej kariéry neplatili za rozmýšľanie. K tomu mám aj potom jednu špecifickú poznámku. Že očakávať od neho, že len tým, že ho občan zvolil za zákonodarcu, nadobudne po, potrebnú mentálnu výbavu na to, aby mohol začať rozmýšľať je rovnako absurdné, ako keby Ondreja dostala, zvolili do akože vo voľbách občania do slovenskej tenisovej reprezentácie No dopadol by v tej tenisovej reprezentácii presne tak, ako poslanec kúčera v parlamente. To znamená... to, to, tomuto princípu ja rozumiem, hej, že no, no celý život mlátiš do loptičky, si proste mlátiš do loptičky a prídeš tam, no čo už môže byť tvoja agenda, viac z telesnej výchovy na školách, lebo všetci moji kamaráti sú telocvikári, pravdepodobne. Tomuto rozumiem. Ale ako to môže, že odhlasovať celý parlament je úplne bizarné a potom ešte to, že sa im to podarí napísať tak, vďaka ti za to, milý vesmír, že školy vlastne nielen, že nemusia aplikovať tie, že to nie sú 3 hodiny povinné telesnej výchovy pre každého žiaka, ale pre celú školu ako takú, čiže keby školy veľmi chceli, a keďže vieme, že majú nedostatok telocvičenia, priestorov, vlastne by teraz na základe toho zákona mohli aj redukovať telesnú výchovu. Z inter... Celá škola 3 hodiny týždenne. Tu... To keď podelíš... Takto som pochopil <coughs> tú interpretáciu ministerstva školstva. Ja asi síce nerád, ale trochu musím dať zápravdu aj Karolovi Kučerovi, že to je asi... Nepozeral som sa, ako je to presne napísané, ten zákon, a ako to vyznieva v kontexte, teda ako je napísaná tá novela Karola Kučeru, ako to vyznieva v kontexte celého zákona a akú argumentáciu zvolilo ministerstvo školstva. Ale tu je podľa mňa úplne zrejmý e, úmysel zákonodarcu, v tomto prípade parlamentu alebo predkladateľa toho návrhu. Takže predpokladám, že je, je tam istý typ kreativity na strane ministerstva školstva, tak aby to... Však, asi to aj nebolo napísané najlepšie, keď sa to dá takýmto spôsobom poviem, prekrútiť možno, je tam nejaký náboj, ale, ale asi si rozumieme. Ja si myslím, že ministerstvo sleduje dobrý a správny cieľ, čo to... nie je zrušiť telesnú, ale nechať školy, aby... absolútne nepochybujem o tom, že ministerstvo bolo v tejto veci veľmi kreatívne a ťažko povedať, ako by dopadlo pred súdom keby sa šiel niekto súdiť zo školou, že nesplnila svoju zákonnú povinnosť a deti nemali 3 hodiny telocviku do týždňa. Otázka je, že kto by ten spor inicioval, že kto by podal žalobu. Už, už preto je ten zákon úplne tupý, lebo keby si na tom ministerstve školstva povedali, že my sa budeme tváriť, že my sme si ten zákon nikdy nevšimli a necháme školy ticho im povedať, robte si ďalej tak, ako vám vyhovuje a nikto vás za to nebude. Popoťahovať. Popoťahovať. Tak by ich za to nikto nepopoťahoval. Bodkaj, príde občan Kučera a bude rád radom žalovať školy, ktoré nemajú 3 hodiny telesné, lebo on kedy si taký návrh vymyslel a ešte mu ho aj schválili a teraz na to všetci kašľú, alebo alebo rodičia budú žalovať tie školy, že moje dieťa nemalo 3 hodiny telesné, či deti sa vzbúria, že nemali 3 hodiny telesné. nem si predstaviť, ako to vôbec mysleli. A, a tu vidíš na tom, že, že aká to je nebotičná tupota tieto veci sa pokúšať regulovať zákonom. Lebo to, kam to dospeje, že bude tam niekto, kto miluje rezne v tom zákonodárnom zbore a ešte nejakou slepou náhodou jeho rodina je aj veľkým chovateľom hovec jeho dobytka. A tak teda budeme mať zákon, že každá slovenská rodina v nedelu bude povinne žrať výneršný cel zo zákona. Lebo to je to, to, to isté, vieš. Naordinujú ti, čo máš jesť. Trochu. A keď, ne, keď nebude spoza tvojich dverí pošuť klepanie rezňou, tak dostaneš pokutu, alebo pôjdeš do basy, neviem. Podľa mňa nie je tá paralela úplne presná, ale rozumiem ti, v zásade súhlasím. Keď si zmienil kvalifikáciu Karola Kučeru, tak ja si neodpustím istú poznámku, pretože... Ja si napríklad myslím, že poslanci vo všeobecnosti by nemali písať zákony. To je, to je tiež všeobecný omyl, podľa mňa spoločnosti občania si predstavujú, že, že poslanci sú na to, aby písali tie zákony. Veľakrát médiá sa dopúšťajú tej chyby, že ako keby kvalitu poslancov odvodzujú od toho, koľko napísali a predložili zákonov a podobne. Ja si myslím, že toto nie je úloha poslancov. To majú robiť predovšetkým ministerstva a vláda. Chápem, keď to robí opozícia, lebo veď oni, oni tú exekutívu nemajú, ale na ozajstné zákony má proste písať vláda. No ale keď už sme pri tom písaní, tak Karol Kučera v tejto veci podľa mňa nebude najlepšie kvalifikovaný a myslím si, že ak niekomu máme predpisovať nejaké hodiny, tak jemu osobne by, Slovenčinu určite. by niekto mohol suplovať Slovenčinu, pretože potom, čo vyšlo toto rozhodnutie ministerstva školstva, tak on napísal taký rozhorčený štatút, lebo sa mu to teda vonkoncom nepáčilo, v ktorom napísal, teraz to nebudem interpretovať úplne presne, ale v tých veciach, o ktoré ide, sa budem usilovať približiť sa k originálu, kde sa stiažoval na to, že na ministerstve školstva si ten zákon vyložili o 180% inak, ako to on myslel. Čo zaujímavá formulácia, ona si chcel povedať, že to obrátili o 180 stupňov, no ale tak proste nejaké percentá a tak hore dole to toho nemohlo zastaviť. Pokračoval konštatovaním, že mysl, zre, on predpokladá, že to celé zapríčinil ex školstva Branislav Gréling, ktorému podľa neho na ministerstva školstva skočili na lep, ja by som ho chcel upozorniť, že na Slovensku sa... Na sa sadá. Na sa sadá. No a potom Môže ešte... to hov... skúsiť niekedy, že skočiť na leba, sadnúť na lep a spozná rozdiel. A potom ešte sa postiažoval, že na tom ministerstve pískajú, ako hovorí Branislav Gréling. Ona si opäť chcel povedať, že tancujú, ako on píska. Ja by som si to aj celkom rád vyskúšal, že ty by si mohol niečo hovoriť a ja sa pokúsim pískať, že iba schválne, že... Dobre, tak... Bolo by dobré, keby Karol Kučera pred tým, ako začne písať, sa najprv naučil čítať a chvíľu to vykonával a osvedčil svoju kvalifikáciu v tejto branži. To, lebo zvukár nás zabije tentokrát. Ja, ja som chcel len až dokončiť. Až, ja. až to vídeme, ja som určite mrtvý. Dobre, čiže ty si teraz ukázal, ako to vyzerá, ako to myslel, keď, keď niekto doslova píska tak, ako iný hovorí. Áno. Určite milí diváci, poslucháči a diváčky a poslucháčky rozumiete, ako veľmi hlboko som nesúhlasil vo svojom pískaní s Petrom, keď hovoril. Alebo teda, ako hlboko som s ním súhlasil. Nechám to na vás. No, bola to pomerne humorná vsúka, teraz rozmýšľam, koľko toho ešte stihneme. Máme ešte takú vec, samozrejme, odvolávanie Borisa Kolára, ale neviem, či sme vlastne už všetko dôležité k tomu nepovedali. Ja mňa na, len napadol, neviem prečo ešte, ale to je naozaj taký vizuálny obraz tej tenisovej loptičky, ktorá sa veľmi dobre odráža a vysoko skáče ale vydáva taký veľmi dutý zvuk pri tom, taký ostrý, ale dutý a ostri ale duty. To máme aj problém si predstavať, tak, keď nejakou železnou je, palicou búchaš Ono je to také hlučné, vieš, keď, keď ti profici do toho udru, tak to tak, akože je to také, také snappy. Ale zároveň počuje, že je to, to, že je to duté, že to nie je ako keď ocelová železná gula, keď narazí do betónu. Neviem asi iný... by si to musel zapískať. Je to, vysoko to skáče, je to duté. Ehm, radšej by som toho videl v parlamente o niečo menej v budúcom volebnom období, lebo teraz je tam toho požehnania a produkuje to veľmi zaujímavé výsledky. Ale nechcem ísť úplne do podrobností, lebo napríklad odkedy Romana Tabák zistila, že facka stojí 30 eur, to je celkom nebezpečné sa navážať do niektorých poslancov, podľa mňa zvlášť do tenistov. Tenistov a tenistiek si mal a na mysli. No, ešte som aj sexistické prasa, to je hrozná. Každý sme nejaký. No k tej romane Tabak som asi ani nechcel on poznámku k tomu Kolárovi, o, o hlas, teda on zvolal tú schôdzu, pretože demokratom sa napokon podarilo nazbierať tých kížených 30 hlasov, ktoré potrebuješ na zvolanie schôdze takto zvolal na 4. júla, čo je útorok, ak si dobre pamätám akurát asi sa všetci zhodeme, teda aspoň aj ja, keď som ho videl na tlačovke a rozprávať šeličo, tak vyzeral byť celkom v pohode a uvoľnený. Samozrejme, že ho to trochu rozčiluje, že čo si to ten, ten plankton dovoluje, ale vyzerá celkom v pohode, takže si dovolím zapredvídať, že on na tom svojom mieste zostane. A či pri tom jeho pragmatickom pohľade na veci mu to už aj nie je jedno, vieš. keď ťa odvolajú tesne už pred voľbami, keď už ten parlament ani naozaj nejde nič riešiť, možno si povieš, že tak konečne pôjdem na dovolenku a vykašlem sa na to, Vieš? alebo sa môžem sústrediť na kampaň. Ale ne, ja si nemyslím, že dôjde k jeho odvolaniu. Ja si to dovolím trochu psychologizovať, podľa mňa by mu to veľmi prekážalo, keby ho odvolali. Poprvé, by, by to bral veľmi osobne, ako nejaký typ prehry, on, on sa proste niekam dostal. Jemu sa zjavne sa mu páči ten honor, ktorý z toho vyplýva, že si môže robiť program ako predseda parlamentu, potriasať ruky, chodiť na rôzne podujatia, možno pre niekoho na počudovanie, ale zjavne sa v tom nejakým spôsobom našiel a veľmi by ho iritovalo, keby nie len to, že by o to prišiel, vie, to, to sa dá nejako už prežitých pár mesiacov. To, hoci, to príde, no. Hoci podľa mňa je lepšie byť v kampani akože, aj s tým titulom, že som predseda parlamentu, to, z toho vyplýva nejaká politická legitimita, vie, že si etablovaný vlastne v, priamo v tom politickom mainstreame. Myslím si, že aj pred jeho voličom. Myslím si, že aj pred jeho voličom. Tu by som upriamil tvoju pozornosť na tvoju úplne prvú chybu v úsudku v spojitosti ti. s Borisom Kolárom, keď si neveril, že on môže mať niekedy šancu. Borisa Kolára stvoril bulvár a iba bulvár ho môže zničiť. Minimálne vo vzťahu k jeho volebnému výsledku je irrelevantné, či ho odvolajú alebo zostane predsedom parlamentu. Druhú vec som chcel dopovedať, že osobne by mu to prekážal, lebo by to bral ako svoju osobnú a politickú prehru a hneval by sa dosť na ľudí, ktorí to spôsobili. Preto ja si myslím, že a on je šikovný politik, že si politicky zariadil, aby si tú funkciu mohol ponechať do samotného konca. Inéč celkom na okraj taká poznámka. Ja som si nedávno uvedomil, že zatiaľ bol Slovensk, na Slovensku odvolaný jeden jediný predseda parlamentu proti svojej vôli a to bol Richard Culik po páde vlády Ivety Radičovej. Som prekvapený zistil, že taký Ivan Gašparovič, lebo aj... Uh, jemu no, jemu uh, padla vláda v roku 1994 a potom sa až na, to padla na jar a voľby sa konali až na jeseň, v jeseň. Ale to plénum parlamentu, hoci sa tam našla nová väčšina, ktorá uh, prišla s vlastnou vládou, tak predseda parlamentu zostal ten istý Ivan Gašparovič. Že toto ti ilustruje, že aké veľké poníženie by to v zásade muselo byť, aby sa v pléne nášlo 76 ľudí, ktorí odvolajú predsedu parlamentu, lebo to musel byť zatiaľ len niekto tak strašne politicky negramotný ako Richard Sulik. Nikto iný toto nedosiahol. Zase budem oponovať. Na to, aby si mohol zažiť pocit poníženia alebo vôbec, že vnímať nejaké riziko poníženia, by si musel najprv poznať pocit hamby lenže my hovoríme o Borisovi Kolárovi. A on v jeho životopise je veľa vecí, po ktorých by si podľa mňa tý, že už v živote nevyšiel za dvere svojho bytu a ešte aj drobný nákup e, s potravím by ti nosil kuriér, aby si sa náhodou nemusel niekomu na ulici pozrieť do očí. On s týmto zjavne, že nemá najmenší problém. On, jednoducho, na, toto sme, na, toto v slovenskom jazyku vzniklo slovo nehanebný. Nie, on, sa, on, sa, on sa nikdy nehambil za nič. On by to veľmi rýchlo obrátil, že jeho nepriatelia ho zákerne podlo zlikvidovali, on je martýr. A zároveň by mu to ani neprekážalo, pretože ja si myslím, že Boris Kollár prichádza z prostredia, kde pokiaľ ťa z funkcie šéfa neodstránia nástražným výbušným systémom alebo guľkou, tak sa to vlastne neráta. Tu už sa mi zdá, že zachádzame... Zajedno do, dosť do špekulácií a potom už do nejakých zákutí jazyka. Ja si myslím, že, že poníženie a hamba sú, sú odlišné koncepty a, a, a nie sú žiadnym spôsobom prepojené, ale nepovažujem toto za, za spor, ktorý je užitočné viesť ďalej. Zvlášť, keď nás už začína tlačiť čas a ty si mal ešte dôležitú agendu vo veci... Ty tomu hovoríš katolíban, ja to slovo nemám až tak rád. Ja, ja ho mám celkom rád, lebo odlišuje katolíkov od katolibancov. Bez pochyby na to také slovo existuje, aby odlišilo to, čo ho naplňa od niečoho iného. Uh... A ono, ja v zásade nemám problém. O, mne je taká všeobecná predstava, že aký som strašne že antikresťanský a podobne. Pri vôbec nie. Naozaj existuje nejakých, že, aby to ľudstvo vo svojej histórii uverilo zhruba v 3000 rôznych božstiev a každé z toho je nejaká vymyslená sprostosť, okrem toho vášho samozrejme. To, to je, to je to práve, ktorému veríte. Ale Podstatné je, že my tu máme z ústavy náboženskú slobodu, čo je veľmi správne. Kedykoľvek by som vás aj vyliezol na barikády za toto, keby musela byť nová sviečková demonštrácia, alebo tu niekto bude potierať ktorúkoľvek cirkev, tak sa pôjdem pridať z princípu. Len to znamená aj právo neveriť automaticky, alebo veriť v niečo úplne iné. To znamená, že žiadne náboženstvo nie je nadriadené inému, čiže napríklad katolicizmus nie v žiadnom ohľade by nemal byť nadriadený môjmu pastafarianstvu. A Ale skutočný problém nastáva, no v okamihu, katolíbalne je to politické kresťanstvo, ktoré sa snaží pretláčať svoje náboženské predstavy, v tomto prípade naozaj pred 5000 rokov staré predstavy primitívnych pastierov z doby bronzovej o tom, ako funguje vesmír. Pokiaľ chce niekto podľa nich žiť, je to jeho absolútne právo nikoho do toho nič nie je. Pokiaľ to chce vnúcovať ostatným, už to problém je, ale je to stále také, že je to predmet nejakej spoločenskej dohody a politického boja. Definitívny pro problém nazval je jedna oblasť, do ktorej keď pretláčaš predstavy pastierov z doby bronzovej do odbornej sféry, tak je jedna, kde tým zabíjaš ľudí, že úplne nekompromisne ich tým zabiješ, a to je medicína. A v slovenskej medicíne žiaľ naozaj existuje vo vnútri, dnes už veľmi citeľný prúd politického kresťanstva s ambíciami presadzovať sa nielen v politike, ale aj v odborných otázkach medicíny. Odtiaľ pochádzajú všetky tie problémy, že potratová tabletka a tak ďalej. A Teraz konečne tento vred e, praskol a začal sa z neho valiť hníz, pretože vznikla nejaká stránka potratári.com, ktorá doxovala pôrodníkov, ginekologov a rôznych iných lekárov, o ktorých, ktorí buď vykonávajú ukončenie tehotenstva, alebo o ktorých si autori stránky myslia, že vykonávajú úkončenie tehotenstva, alebo že mu nejakým spôsobom fandia, ako keby tomu nejaký lekár fandil. Lebo nenájdeme lekára, ktorý by povedal, že to je dobré a že on to chce. Tam len ide o to, že je na to zákonný nárok a sú situácie, ktoré to priamo vyžadujú, aby zachránili život matky napríklad. Im v podstate stačí, keď ten lekár alebo osoba nedostatočne počuťelne vystupuje proti hmm. legálnosti interrupcií. A ano. nie ich realizácii, ale legálnosti samo. Doxovanie znamená, že teda naozaj uverejňujú uvereňujú ich mena a vyslovene, že štvú agresívnu lúzu proti ním je otázka času, že kedy dôjde možno aj k nejakému fyzickému útoku, pretože to, to vždy je vždy nevyhnutný následok týchto vecí. Momentálne je tá stránka odstavená, že provider, ktorý sa im poskytoval ten virtuálny priestor, tak to momentálne zablokoval, ale verím tomu, že ono zase niekde vypláva. Zablokoval to pro provider? Ja som len vedel, že, že to je nejak e, bol, vypnuté. Bola a myslím, že áno, že naozaj, lebo to išlo cez nejakú firmu, ktorá robí, poskytuje tieto služby, že ty chceš web, tak oni ti ho prevádzkujú a, a že to vyplí, e, zrejme po nejakých intervenciách ľudí zvonku. E, podstatné je, že e, istý košický lekár upozornil na to, že e, volá sa Maroš Rudnaj a on teda na Facebooku upozornil, že máme tu nejaké lekárske odborové združenie, ktoré by sa mohlo svojich členov, ktorí sú na zozname tej stránky, napríklad aj verejne zastať. A vyzval Petra Vysolajského, aby sa k tomu teda nejakým spôsobom vyjadril, pretože v nejakej súkromnej konverzácii mu to jednoducho odmietol, že v podstate sa k tomu nevyjadril nijak, alebo nemal teda ambíciu sa zastať svojich ľudí. On teda ešte poukázal na to, že právnikom LOS je pán Chromík, ktorý je zároveň predsedom aliancie za rodinu, či prezidentom, či ako to tam majú ani pomenovanú tú funkciu. To boli tie pochody za rodinu. V podstate je to naozaj... Referendum proti homosexuálom. Tvrdá kresťanistická katolibánska agenda. A a ešte teda upozornil na, na, tam na ďalšie veci, ktoré sú také, že tam chýbajú vecné dôkazy, že s kým každý môže byť tie stránky plné. Ale každopádne my vieme, že... Uh... Chromík presadzuje presne tú agendu, ktorá, ktorú tá stránka, že sú v absolútnej zhode, možno inými metódami, keďže právnik neurobi niečo, za čo by ho mohli trestne stíhať, samozrejme. Ale určite, neviem si predstaviť, že ľudsky by mu to mohlo byť proti srdci. A hlavne teda ciele sú rovnaké. Aplikovať náboženské predstavy v odborných medicínskych otázkach, čoho dôsledkom je veľmi často smrť pacienta čo je pre väčšinu lekárov absolútne nepriateľné, aj keď teraz naozaj už aj medzi nimi je silný takýto prúd, ktorý je stále viditeľnejšie. No a Peter Vysolanský na toto nebol schopný vôbec nejak zareagovať, čiže vlastne ako keby lekárske odborové združenie na to nebolo schopné nejak zareagovať. V pozadí vlastne mimo zraku verejnosti je naozaj, že veľký výrovar vlastne v lekárskej komunite, lebo oni majú tiež nejaké že uzavreté skupiny na sociálnych sieťach, ktoré sú veľmi široké. Je z toho celkom pekný škandál, ale samozrejme Maroš Rudnaj nemá absolútne žiadnu... Má, má si takú šancu ako armáda Snehuliako, ktorá ide dobíjať Saharu, lebo väčšina lekárov si pamätá hlavne to, že Vysolajský nám vybojoval platy. A, to, ako, a čo takto, je dôležitejšie? A v tej lekárskej komunite si nikto nerobí ilúzie, že tam boj bol o niečo inom ako o platoch. Takže na sekundu si nikto nemyslí, že tam bol o nejakých iných podmienkach ako o platoch. Čiže to je, že on nám zohnal peniaze a tak má tam toho chromíka, no tak je to, nie, nie je to úplne dobré, ale... E, tak no má ho, lebo vieme, že je to jeho kamarát a sú si názorovo a mentálne veľmi blízky, no tak ho predsa nevyhodí, ne? však sme na Slovensku. T toto je to, čo cítiť z tej lekárskej komunity dominantne. Samozrejme sú aj nejaké hlasy, ktoré teda by chceli vidieť nejaké riešenie. Obávam sa, že zostanú v menšine. Ale teda to je niečo, toto je niečo, čo ak si to nedokáže upratať lekárska komunita, ja si myslím, že štát, ktorý ešte má právo sa nažívať štátom, to je presne tá červená čiara, kde by mal naozaj že začať zasahovať, že tlačte si svoju vieru, kde chcete, ako chcete aj na politickej úrovni, lebo my sme impotentní a nedokážeme pochopiť, že toto je ohrozenie demokratického zriadenia ako takého, lebo taká talibanská agenda je zo svojej podstaty antidemokratická, ale dobre, ale že medicína naozaj nie, že to je nedotknutelné, tam, tam by sa malo urobiť veľmi tvrdá hranica. A to sú potom presne tie potratové tabletky, to je to isté ako hodina telesnej výchovy v škole. Len... poslanec nemá erudíciu a odborné znalosti na to, aby rozhodovalo odborných lekárskych otázkach. Bodka. No, má politické presvedčenie a ako sme videli, nie Aná, jednému boženské, to stačí. Hlavne. Len teraz rozmýšľam, akým spôsobom tam akože štát má zasiahnuť, lebo teraz som nie celkom vidím, že akým spôsobom to, čo ty nazývaš katolibanskou lobby, má reálny vplyv na to, čo sa deje v ordináciách, keď to tak poviem, alebo, alebo na nejakých operačných stoloch. E, nepriami určite, áno, minimálne, pretože veľmi veľa mladých e, lekárov tu nezostáva, to vieme, že, že zdravotníctvo je v kolapse aj preto, lebo je Hej, len ten, ten nepriamy vplyv, to, to je integrálna súčasť vlastne občianskej spoločnosti, tak ty, ty v zásade hlavne... musíš tolerovať, že e, tu budú náboženské prúdy, ktoré ty napríklad považuješ e, za škodlivé ich pôsobenie za nežiaduce, ale napriek tomu kým to nie je naozaj nejakým spôsobom vyhrotené v zmysle vyzývania na násilie a podobne, tak je to podľa mňa legitímna súčasť občianskej spoločnosti. A to teda ja nemám k žiadnemu náboženstvu církel, asi žiadnu náklonnosť. Církev ako taká je nielen legitímna, je podľa mňa veľmi dôležitá a potrebná súčasť občianskej spoločnosti. A to je úplne iná téma. Ja tu teraz nehovorím o zákaze vierovom, ale to o oveľa tvrdšom postupe toho, keď e, niekto používa náboženskú vieru na politické účely. A teraz ti nepoviem riešenie, že ho mám tu nejaké že vymyslené a pripravené. Mm. Len ja si myslím, že toto je niečo, čo je veľmi dlho prehliadané, čo mi napadne ako prvé. Žiadne odborové združenie nefunguje v nejakom legislatívnom váku, že to si len tak niekto povie, že my budeme odbory a teraz budeme, to má nejaké svoje pravidlá, nejakú reguláciu. A neviem si predstaviť, že tam štát nemá nejaké e, možnosti e, trochu odborárov nejakým spôsobom upratovať. E, spomínaš si, keď si tam chceli presadiť to, že riaditeľ keď nemocnice, keď nebudeme mať dostatok personálu, tak ho zatvoríme do basy to je presne to, kde odborové... Podľa mňa odbory patria do normálnej, vyspelej, civilizovanej spoločnosti bez ohľadu na to, ohľadu na to že by som nikdy do žiadnych nevstúpil, ale patria tam. A ich legitímnym nátlakovým nástrojom je štrajk. Nie zatváranie do basy, lebo to smerovalo k tomu, že my dáme výpoveď a ty pôjdeš do basy, keď nebudeš robiť, čo my chceme. No, tvárili sa, že je to inak, ale vidíš, toto to, to bola tiež to je... ďalšia vec, ktorú si cez ten štrajk vtedy presadili do memoranda. A presadili na šťastie... si to, pre... do, to do, mem do memoranda? Našťastie potom sa zabudilo dosť ľudí. A to sú, tak, to sú podľať, také zlíhania už všetkých možných štruktúr, ktoré sú desivé pre mňa. Dobre, beriem to skôr ako upozornenie na pohyby, ktoré sa dejú v spoločnosti a na posilňovanie ako to na no, kresťanistického, kresťanistických krídel v politike, ale ja k tomu asi... Viac sa ja, ja, ja len chcem dovysvetliť, že tu vôbec nejde o to, že či sú to kresťania, alebo sú to katol katolíci, a to ani nie sú dnes, že kat katolíci sú podľa mňa v tom prúde pomaly v menšine. Tam tie možno tie evangelikálne cirkvi sú nebezpečnejšie. V v tom zmysle, že kresťanizmus, že politické kresťanstvo alebo agresívnejšie sa dokážu presadzovať. Ale ide mi o to, že jasne, že každý má právo veriť z ústavy, ale každý má právo aj neveriť alebo veriť v niečo iné. A toto je prúd, ktorý nemôžeme nazvať že legitívnym, pretože on chce presadiť to videnie toho jedného náboženského systému na úrovni zákonov celej spoločnosti aj tým ľuďom, ktorí majú právo veriť v niečo úplne iné. A také tie drísty, že veď všetko, celá naša civilizácia stojí na kresťanskom základe. No nie, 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 nie je to tak, ako vieš, tie, tie veci z desatora, že nezabiješ, nepokradneš, tie sú naozaj univerzálne. To súhlasím, ale tu by som sa oči tebe vymedzil. Ja, ja, už som asi si pochopil, kde máme jadro sporu. Ty hovoríš, že ak to správne interpretujem, že to je nepriateľné, pretože nejaké zásady, ktoré vyplývajú z ich náboženského presvedčenia, oni chcú presadiť ako legislatívnu zásadu pre celú občinu. Mm -hmm. To ja považujem za absolútne legitímne. Nám sa síce nemusí páčiť, že to vychádza z náboženstva, ale veď toto isté sa vo väčšej alebo menšej miere snažíme robiť všetci, že nejaké zásady, ktoré vyplývajú z nášho presvedčenia, ono nemusí byť náboženské, ale je to proste naše presvedčenie, chceme vnútiť celej spoločnosti. Robíme to prostredníctvom volieb, kam si dávame svojich zástupcov, ktorí potom napríklad nanútia celej spoločnosti povinnú školskú dochádzku alebo, alebo 19 rovnú daň alebo spoplatnenie zdravotníctva, alebo naopak jeho verejnú dostupnosť bezplatnú, ktorá je potom financovaná zo zdaňovania všetkých občanov, aj tých, ktorí s takýmto niečím absolútne nesúhlasia. Ja toto považujem za legitímne. Kým v tej legislatíve nie je to odôvodnenie akože náboženské, kým... kým toto to kresťanstvo napríklad v tomto prípade, ale mohli by sme tam dať aj nejaké, nejakú ideológiu pokojne, kým to nie je ako keby vedúcim motívom oficiálne zapísaným do legislatívy, tak ja to považujem za legitímne. Lebo ja v tomto vlastne nevidím, ne, akože, ne, nemusí sa mi páčiť ten náboženský motív, že to odtiaľ vyviera, ale ten samotný fakt, že ja svoje hodnoty sa snažím vtlačiť celej spoločnosti, je úplne legitímny a robíme to, podľa mňa, všetci v nejakej miere. Ja si my... V tomto sa nezhodneme. U mňa naozaj kresťanizmus je ideológia, ktorá u mňa patrí do rovnakého súdka ako komunizmus fašizmus, ktorý ide, že priamo proti demokratickým princípom. Skočím ti do reči, ale áno, ty môžeš byť presvedčený komunista a z tvojho komunistického presvedčenia vyplýva napríklad presvedčenie, že treba uvaliť zhruba 40% daň na celý, alebo 50, alebo 60% daň na celý výkon ekonomiky a z toho financovať verejné služby. Ideálne, keby to zdania nebolo čo najviac a tých služieb tiež čo najviac, ale toto sa snažíš potom, to svoje komunistické presvedčenie, týmto spôsobom nanútiť všetkým ostatným. Ja si myslím, že to je úplne legitimné. Potom aj nacizmus je úplne legitimný. Ja, ja nehovorím o komunizme ako takom, ani, ani o nacizme ako takom, ale keď presadzovanie samotného opatrenia... Vždycky sa ba vždycky, počkej, vždy sa bavíme o tej intenzite. Ak to opatrenie samotné nie zásadným invazívnym spôsobom narúša slobodu, základné ľudské práva a tak ďalej ostatných ľudí, tak je legitímne to opatrenie presadzovať týmto silovým politickým spôsobom. Napríklad opatrenie typu verejného zdravotníctva alebo verejného školstva, tieto atribúty splňajú. A podľa mňa niekto môže túžiť po týchto veciach z komunistického presvedčenia a potom je v poriadku, keď to presadzuje, ale to neznamená, že to že teraz týmto obhajuje nejako komunizmus. To, to sú úplne iné veci. V tom prípade, ak bude niekto presvedčený rasista, tak môže argumentovať tým, že rómským deťom škodí, keď ich miešajú s majoritnými, lebo tie im robia zle a ich ponižujú a šikanujú a potrebujeme segregované školy pre rómske deti. Áno, a potom to narazí <hým> na niektoré ústavné limity. A, a tým pádom to prestane byť legitimné. Ja, ja nehovorím, že, že všetky opatrenia, ktoré potom vyplývajú z tvojho presvedčenia, sú vždy legitimné. Ja to nehovorím. Ale... To, že to vyplýva z nejakého náboženstva alebo ideologického presvedčenia, ešte tie opatrenia nediskvalifikujú. Ako také. Ja si myslím, že pokiaľ akákoľvek ideológia chce rozhodovať o medicíne, takže tam je naozaj, že červená. Dobre, to je potom iná debata. Toto je iná debata. Potom by som vedel skôr súhlasiť. Tam sme začali, čiže tu... Neviem, ak sa táto spoločnosť nespamätá a presne nezačne stavať tieto bariéry, že chlapci, toto je medicína, toto je jadrová fyzika, toto je pedagogika alebo matematika a Biblia je veľmi zaujímavé čítanie, ale neobsahuje ani jediný fakt. Na, na, na jej základe sa nemu, nemôžete odborne s niekým komunikovať v inej oblasti, ako je teológia alebo porovnávacia religionistika. A kým, kým sa toto nevymedzí, tak budeme mať vážny problém. Nášli sme asi priestor na väčšiu zhodu. Máme posledných zhruba 5 minút, tak asi veľmi stručne, asi ja ešte dovolím k jednej veci začal sa súd s bývalým prezidentom Andrejom Kiskom pre tú jeho kauzu krátenia daní vo firme KTAG neviem do akej miery sú o tom diváčky a poslucháčky informované asi tie podrobnosti nie sú až také dôležité po, povedzme len základný princíp, že Andrej Kiska si dával náklady na svoju teda, náklady na svoju prezidentskú kampaň si dával do nákladov svojej Presne. firmy rodinnej. Či, čím si znižoval daňový základ, ak som to dobre pochopil. Tak. No a danieri potom povedali, že toto nie sú oprávnené výdavky Andrej Kiska to teda opravil to daňové priznanie. Tie, a doplatil. Tie dane doplatil. A potom sa stala čudná vec, že prokuratúre sa to zdalo ako natoľko závažný delikt, že Andrej Kiska teraz stojí pred súdom. Čo? Na to sú rôzne názory. Asi prevažujúci je ten, že to je ešte pokračovanie šikany Andreja Kisku, ktorá sa začala za tretej vlády Smeru, ak si dobre pamätám. Ale Andrej Kiska sa podľa mňa nebráni úplne najlepším spôsobom. Ja úplne rozumiem tomu, že nechce skončiť zamrežami. Túto túžbu má väčšina z nás. Ešte ja len prepáč na, na, na krátku chvíľu, že prečo si on myslí, že by mohol skončiť v base, keď sa pozrie na to, že kto každý sa popriznával vo veľa horším veciam a neskončil v base? No lebo on sa možno nepriznal, čo ja viem. Vieš, že neodovzdal mobil a televízor a, a potom by dostal 27 dňovú podmienku, alebo tak nejak v kontekste mm. tých ostatných trestov. No a aby som sa dostal k meritu, on sa bráni tým, že tie výdavky na jeho kampaň v skutočnosti súviseli s podnikaním tej firmy, pretože nebyť tej kampane a jeho prezidentskej funkcie, on by si dnes nemohol za prednášky účtovať tisíce eur. Čo možno, že jemu to nejako dáva zmysel a chce tým obhájiť akože, legálnosť tých Dúbame, výdavkov. že nerobí právnické prednášky po tomto dúfajme. Ale pre mňa je na tomto nájde si, vieš, ja, tá, tá politicko-občianská rovina, lebo on tým vlastne vraví, že preňho ho je dobrá výkon prezidentskej funkcie súčasťou jeho osobného podnikateľského projektu namiereného na dosahovanie zisku. čo, čo nemôžeš povedať podľa mňa ani Zase... Ani, ani vtedy, keď sa brániš pred basou, lebo to je niečo tak strašne hanebné voči všetkým občanom. Ale vysvetľovalo by, prečo mu stačilo 5 rokov, lebo to už potom... Než, ne, tých ďalších 5 by už bolo že zbytočné. To je ako keby si, že postavil som dom a ďalších 5 rokov ho budem, ja neviem, že natierať malým štecom. Presne tak, už je hotový, neviem, tak sa predsa ideme na to. No, tak ideme on... prenajímať. No, tak on si tak takýmto spôsobom, akože nám hovorí, že svoj podnikateľský projekt završil a teraz sa dostal do fázy vyberania zisku. To znamená, že organizuje prednášky ako bývalý prezident ja som si nie istý, či on sa počuje, čo v skutočnosti rozpráva, alebo ak sa počuje, či tomu rozumie. Peter, ja ti teraz prezradím jedno hrozné tajomstvo, ale už si veľký a je na čase, aby ti to niekto povedal. A bude zábavné, keď sa rozplačeš priamo počas nahrávania. Uh, Peter, Andrej Kiska nikdy nebol považovaný za obzvlášť bystrého človeka. On mal vo svojom okolí... Sa obklopil sa relatívne tak lepšie si vyberal ľudí ako Zuzana Čaputová, šťastnejšou rukou a boli tam takí, ktorí hrali šach potom tam boli takí, ktorí hrali poker mal tam aj takých, ktorí hrali piškvorky a ešte aj tí, ktorí hrali piškvorky mu stále vedeli poradiť lepšie než by sa bol rozhodol on sám ja ti Len rozumiem, som nerozplačem sa, ja mám skúsenosť aj s literárnym dielom Andreja Kisku. Ja som prečítal tu jeho knihu, mám z toho množstvo zábavných výpiskov, myslím si, že v istom žánri by mohol pretekať aj s Karolom Kúčerom. Chcel som teda dopovedať tú vetu, že... Toto už bolo možno zbytočne krúte, ale dobre teda že ak aj Andrej Kiska sa počuje a nerozumie, čo rozpráva, mohol by mať v okolí niekoho, k tomu to povie. A keď stále nie, tak aspoň ja chcem z tohto miesta povedať tým, ktorých to zaujíma, že toto ja považujem za obzvlášť hanebný výrok, ktorého sa prezident nesmie dopustiť. No v tomto medzi nami nie je sporu a on akože to už nezmením ale on už tým prezidentom bude. Ano navždy, aj keď nevykonáva funkciu, ale titul mu zostáva, aj nejaké to postavenie. No už, ak, na sa dá povedať jediné, že ak niekto si uchoval nejaký spomienkový optimizmus na Andreja Kisku, tak to podľa mňa týmto to práve Andrej Kiska, že vyhodil do vzduchu úplne definitívne celé. A to ja som sa trošku valkorysojší, ja si stále pamätám aj nejaké úspechy, niekedy sa k ním dostaneme, ale dnes to už nebude, lebo už sa naozaj musíme lúčiť dobrými správami. Tak ja použijem toho prigožina, ukončenie schôdze a nádej, že ďalšia už nebude ubehol ďalší týždeň, o ktorý sme sa teda priblížili začiatku novej sezóny Premier League. Ja si myslím, že celkom dosť dobrého sa udialo. Pre mňa je naozaj dobrá správa to, že ak sa niečo nezmení, tak na prechodné obdobie si občan môže byť podmienečne istý svojou slobodou, majetkom a životom. A ak nás do budúceho piatočka nezavrú, nezabijú a nepripravia o všetko, tak sa s vami vidíme a počujeme. Opäť dovidenia a dopočutia milí diváci a poslucháči. A... Diváčky a poslucháčky, kvôli ktorým budem opäť celý týždeň ako na ihlach.